Môj prvý klient mi nezaplatil ani euro a aj tak mi zarobil viac ako hocikto po ňom. V 17 ma nikto z potenciálnych klientov nebral vôbec vážne. A keďže si klikol na toto video, predpokladám, že aj teba. Dnes ti ale ukážem, čo som spravil a prečo to bolo moje najlepšie biznisové rozhodnutie. Toto video nebude o tom, ako sa dostaneš z nuly na desiatky tisíc eur v priebehu mesiaca. Toto video jednoducho bude, prečo by mal byť tvoj prvý klient zadarmo a ako ti zarobí viacej ako všetci ostatní klienti. Premýšľal som, ako ti podať toto video, aby si ho najľahšie pochopil. A najlepšie bude, keď ti ho dám na príklade. Predstav si, že ideš na prvý pohovor a povieš im, že nemáš žiadnu skúsenosť, ale chcel by si plať 3000 eur. Čo si myslíš, aká bude ich reakcia? Buď ťa vysmejú, alebo ťa rovno pošlú domov. A to isté platí, aj keby si chcel podnikať. Keď prídeš za klientom a jednoducho mu ponúkneš niečo, čo by si chcel preňho robiť, ale povieš mu, že nemáš žiadnu skúsenosť a vypýtaš si hoci koľko peňazí, tak ti jednoducho povie nie. Pretože on to vidí ako riziko. Prečo by mal svoje peniaze dávať práve tebe, keď si to nikdy nerobil a nemáš ani žiadne výsledky? Takisto ako pri zamestnaní, je to aj pri podnikaní. Najskôr musíš tomu človeku dokázať, že to vieš robiť. Postupne, keď budú vidieť v práci, že naozaj vieš robiť to, čo si povedal a doručuješ výsledky, tak ťa samozrejme povýšia. A tak je to aj s podnikaním. Spravíš prvú robotu, ktorú kľudne spravíš aj zadarmo, len za to, aby si mal case study. Následne na túto case study vieš získavať ďalších klientov, ktorým už vieš účtovať normálne, vieš ich aj ľahšie konvertovať, pretože máš už niečo za sebou. Myslím si, že ti je jasné, že nikto nešiel z úplného lajka na nejakú manažerskú pozíciu. A takisto aj pri podnikaní. Znie to možno lákavo pre niekoho podnikať, ale vôbec to nie je tak, že preskočíš podnikanie všetky tie úrovne. Jednoducho taktiež sa musíš vybudovať a získať si dôveru klientov, pokiaľ ťa budú brať až za experta. Aby si to pochopil ešte lepšie, keď predávaš nejakú službu, marketing, webové stránky, PPC reklamy, klienta to jednoducho nezaujíma, čo ty robíš. Ale pokiaľ mu ukážeš výsledky, ktoré mu vieš priniesť, povedzme, viem vám priniesť o 5000 eur mesačne viac, tak je to pre ňoho oveľa viacej zaujímavejšie, ako viem vám spraviť web. Vysvetľujem to pretože väčšina začiatočníkov si myslí, že problémom je cena a tak dávajú nezmyselné zľavy. Ale klient ti neverí rovnako za 500 eur, ako ti neverí aj za 150 eur. Pretože keď sa ťa majiteľ spýta, koľko mu prinesieš, tak jednoducho zaváhaš. Nie preto, že by si mu klamal, ale pretože ty ani vôbec nevieš. Tento klient to zaváhanie vycíti a automaticky ti nedôveruje. Takže v praxi, pokiaľ by si prišiel za firmou a ponúkol by si im, že pre nich budeš robiť mesiac zadarmo, práve kvôli referenciám a kvôli case studies, tak si myslím, že by to asi nikto neodmietol. A pokiaľ áno, tak to vôbec nevadí. Pretože ty nepotrebuješ 10 firiem, stačí ti jedna firma. Stačí, keď ti jeden človek povie áno. Pokiaľ ti toto príde nelákavé, tak by som ti rád pripomenul, čo tým získaš ty. Pracuješ bez tlaku, takže nič nikomu nedlžíš, môžeš skúšať a zároveň sa aj učiť a pridávať nejaké nové veci. Ak to nevyjde, odídeš ty aspoň s lekciou, zistíš, čo bolo možno zlé, alebo či to je vôbec pre teba. A na druhej strane, klient z toho nemôže byť vôbec nahnevaný, keďže to mal zadarmo a ty si mu dopredu vysvetlil, čo ide. Ak to vyjde a zdokumentuješ si čísla pred a po, tak máš case study. Rovno z tejto case study vieš podpísať desiatky ďalších klientov. A to je tá výhoda case study. Pokiaľ máš case study a prídeš za klientom na stretnutie, už tam nebudeš koktať, pretože vieš, o čo ide, vieš mu povedať čísla a čo presne vieš spraviť pre ňo. Môj začiatok nebol o nič iný. Ja som v 17 rokoch nemal žiadne portfólio, skontaktoval som sa s jedným známym, ktorý súhlasil s našou spoluprácou a získal som výsledky. Ale dosť bolo o mne, pretože celé video som o tomto nahral na YouTube, môžete si ho pozrieť, bude v popise. Pokiaľ si na začiatku, tak sa prosím ťa nenaháňaj za peniazmi. Ver mi, že tie prídu samé. Základom je vybudovať silné portfólio, aby si nezískal len jedného klienta, ale aby si ich vedel získať oveľa viac. A to je základom tohto celého. Najskôr radšej pracuj zadarmo, vybuduj si svoje portfólio a následne potom môžeš pracovať za veľké peniaze. V ďalšom videu ti ukážem presne, ako získať prvých klientov, 3 metódy, presne ako som to spravil ja. A pokiaľ si na svojej ceste a si niekde zaseknutý, napíš mi na Instagram, kde presne si a ja ti s tým veľmi rád pomôžem.